Sledujete ďalší letný exkluzív na Tablet TV. Som veľmi rád, že tak robíte. My sme sa tentokrát zo štúdia presunuli do prírody. Nakrúcame pod Devínskym hradom v Bratislave. A nie je to vôbec náhoda, že sa tu nachádzame, pretože môj dnešný hosť, alebo lepšie povedané hostka, je čisto prírodná. Miluje prírodu nadovšetku a dokonca o nej aj spieva. Sima Martausová. Ahoj. Ahoj. Tak čo povieš na miesto, ktoré som veľmi dnes vybral? Veľmi pekné. Áno, super. No síce tu iba tak sedíme, ale... Tak môžeme sa ísť neskôr, vybral, hej, môžeme ja sa neskôr aj prejsť. Ja by som sa tam aj hodila. Hodila by si sa do Dunaja. No. Pekne som pripravil tie kulisy, nie? Áno, krásne si to nachystal, ďakujem. Ja ale ešte predtým prezradím našim divákom, že celkom úsmevne sme sa stretli, pretože my sme ťa čakali tu, ale ja ty si nás čakala. Ja som prišla inde, tam, kde máte sídlo vlastne, tak tam som šla, hej, trošku tak nastal chaos, ale nevadí. Nevadí, komunikačný šum úplne ano. Vyšumel. Poďme si predstaviť tvoju novú skladbu Za život v hore. Áno. Kde sa nakrúcal videoklip, pretože dneska si ho predstavila a naši diváci ho takisto majú možnosť vidieť u nás na Tablet TV, tak kde sa nakrúcali tieto krásne zábery? Tak ono to bolo rozdelené na dve časti. Jedna časť bola, kde som bola ja a ja som točila vlastne s chlapcami z movie na Lomnickom štíte. A potom druhá časť boli dievčatá z Lady Licious, ktoré točili chlapci z Pseudo Art Creative a oni točili zase v takej... To není zoo, to je vlastne taká ako keby záchytná stanica, ale neviem, ak sa to volá, kde sú vlastne zvieratka, ktoré týrali, alebo s ktorými zle zaobchádzali v cirkusoch a ich tam tak dávajú dokopy. Čiže dievčatá točili zase v Malky a oni teda znázorňovali tú myšlienku tej pesničky. Ako dlho sa nakrúcal tento videoklip, pretože sú tam tak krásne zábery niektoré, že to človek má pocit, že si pozerá Discovery Channel. To sa teším, že to tak pekne vyšlo, som to vymodlila, že aby bolo pekne a naozaj na tom Lomničáku tak to bolo také krásne počasie, že týždeň na to už tam zase začalo snežiť. Takže ale toto na Lomnickom štíte sme tam točili 3 hodiny, lebo sme mali obmedzený čas, aby sme tam neboli veľmi dlho, lebo tam predsa tie lanovky a tak. No a to bola jedna časť a tú druhú časť, čo bolo v tej Malky, ktorú som spomínala, tak to točili, ani neviem koľko, ja som tam nebola, to točili dievčatá večer, keď už bola tma. Tiež predpokladám nejaké 3 hodiny určite. Hej, za život v hore, všetci ruky hore. Za život v hore, všetci ruky hore. Každému vraví, to svedomie svoje. Sima, ty si speváčka, respektíve, pardon, ty sa nenazývaš speváčkou. Áno, nie, akože tak ja si tak skladám, ja sa tak volám, že pesničkárka alebo tak, ale spievam, no. Ty si pesničkárkou, ktorá ide skôr po obsahu. A poďme sa pozrieť práve na ten obsah tejto konkrétnej skladby. Čo ti vadí na ľuďoch, ako sa správajú k prírode? Ja ani v tejto piesni, ani celkovo v živote neriešim, že čo mi vadí na ľuďoch. Skôr tak vyjadrujem iba to, čo by som ja chcela, tak ako čo ja vidím, že v prvom rade tam chcem nie nejak tak moralizovať, ale skôr vyjadriť tú svoju takú lásku a úctu k prírode a k horám a k životu. A zároveň teda som chcela aj tak vyjadriť takú svoju iba svoj názor, že si myslím, že niektoré tie druhy luxusu alebo takých pôžitkov, keď majú niekomu škodiť, napríklad tým zvieratám, takže že nie sú potrebné pre ľudské šťastie. A to som aj v tom videoklipe chcela trošku tak znázorniť tými dievčatami, ktoré tancujú tam v tých klietkach. Keď už hovoríme o luxuse, ty si taká pokojná, miluješ prírodu, pôsobíš veľmi vnútorne vyrovnanie. Čo je pre teba v tvojom živote takým najväčším luxusom? No, to si tak super povedal. Pre každého je to niečo iné a tiež každý... Ľudia majú právo aj ak sa tie kožuchy však v pohode, ale tak mňa, môjim luxusom, teraz keď si tak predstavím, tak nedávno som sa vrátila z hôr, z Tatier, a to je luxus, keď tam vyjdem a pozerám sa na tie štíty a ako to Boh stvoril krásne, tak to stvoril luxusne, tak si poviem, že toto je taký luxus krásny. Možno ťa zaskočím, ale aký prešľap, ak by si mohla vymenovať alebo povedať iba jeden, aký prešľap voči prírode by si si ty nikdy v živote nedovolila? No ja by som si nedovolila asi tam hodiť odpadky alebo niečo také. Ja teraz, keď chodím, tak keď mám tú možnosť, tak to aj zbieram radšej po iných a potom to prinesiem, lebo mne to je veľmi ľúto, že máme takú krásnu prírodu a že niekto tam len tak hodí fľašku alebo tak. Takže určite by som takto, že nezahadzovala odpadky do prírody.
Ty pôsobíš, ja som to už spomenul, pôsobíš veľmi vnútorne vyrovnane. A čo ti drží takú tú dobrú vnútornú rovnováhu? No ja mám teraz také veľmi pekné obdobie, ja som teraz taká spokojná a samozrejme ako každý človek, tak niekedy mávam aj, že bývam aj smutnejšia, aj veselšia, ale tak celkovo asi v živote si tak uvedomujem, že mám byť za čo vďačná, že sa nesnažím tak teraz, že pozerať, čo by som mohla mať, ale skôr sa snažím, aj tak prirodzene to mám, že som vďačná aj Pánu Bohu ďakujem za to, čo mám, už len za to, že žijem, už len za to, že som zdravá a potom už to, že si môžem spievať a teraz sa tu rozprávať o nejakej pesničke, ktorú môžem s ľuďmi zdieľať, tak to je také niečo navyše, čo ani akože nepotrebujem k tomu šťastiu, ale tiež ma to robí šťastnou. Ty si spomenula, že máš aj momenty, kedy nie si veľmi šťastná, vtedy si skôr tak samostatná, prežívaš to samostatne, tak je? Asi, ale nie, ako ja aj keď bývam taká, niekedy to tak býva, že každý mesiac, ale nie. Tak chodím medzi ľudí aj tak, ja to beriem ako také niečo prirodzené v živote, lebo vďaka tým takým situáciám a momentom, kedy až taká šťastná možno nie som, tak potom o to viacej si vážim tie, kedy šťastná som. Podľa mňa to je dobré, že niekedy sa všetko aj nedarí ako chceme. Podľa mňa to je dobré. A dokážeš sa nahnevať úplne, že najviac? Tak úplne, že najviac asi neviem. Akože to moje najviac je moje najviac, čiže možno sa neviem nahnevať jak ty, alebo ako pani tuto. Každý má taký svoj možno limit toho, ako sa dokáže nahnevať. Sima, ja sa ti priznám, ja som pred mnohými rokmi moderoval jednu akciu v Nízkych Tatrách, na ktorej som ťa uvádzal. A vtedy si len začínala. A ja som mal taký scenár a tam bolo napísané, oni ťa tam tak velebili. A ty si prišla iba taká sama s gitárkou, a že budúca nastávajúca hviezda slovenskej hudobnej scény. A ja som si vtedy povedal, no to určite. Lebo ty keď všade prídeš, ty pôsobíš tak veľmi jednoducho, bez urážky samozrejme. Si bezprostredná, V čom je podľa teba ten úspech, že ťa slovenskí poslucháči majú takto veľmi radi? Ja naozaj neviem. To sa asi treba ich spýtať, ak teda sú takí, ktorí sú tam. Máme fanúšikov, to viem, že chodia na koncerty. Pozdravujem ich všetkých a ďakujem, že ste. Ale ja to ani tak neberiem, že v čom je úspech. No, ja sa snažím za každých okolností, či už na tom pódiu, keď spievam, alebo pri pesničkách, keď tvorím, alebo aj v živote, v súkromí a takto, byť taká, aká som. Že aj s tým dobrým, aj s tým zlým, aj v piesňach nespievam o tom, že som super, spievam o svojich chybách a o bežných veciach môjho života. Takže sa na nič nehrám a možno to vidno, keď človek je taký, aký je. A sú ľudia, ktorým sa to páči, ktorým sa to nepáči, no a tí, ktorým sa to páči, tak to sú tí fanúšikovia. No, tí fanúšikov máš naozaj veľmi veľa. Ja som si pozeral tvoje videoklipy, napríklad Nenahraditeľná má viac ako 8 miliónov zhliadnutí. To je pomerne slušné číslo na slovenské pomery. No, tak to neviem, jak sa stalo, ale tak stalo nevadí. Sa to veľmi jednoducho. Ľudia si to pozerali znova a znova. A ľudia zo zvedavosti pozerajú. Uprostred búrok a tmy, daj vedieť, že stále si. Obleč ma do nového kroja, veď som žena hodná boja. Uprostred predstav a snov, dávaj len vedieť, že som nenahraditeľná. No ale určite sú fanúšikovia aj naši, aj tí tvoji zvedaví, čo pripravuješ v tom najbližšom období. Koniec koncov máme leto, tak ako bude leto vyzerať v tvojom podaní? Tak ja okrem toho, že budeme mať s kapelou koncerty, tak sa chystám aj na dovolenku. Môžem si dať okuliare? Daj si, nech sa páči. Lebo mi sa začalo svietiť. Tak okrem toho, že teda budeme mať nejaké koncerty, tak sa chystám aj na dovolenku. Aj do hôr, aj slovenských, aj do švajčiarskych. A také, že more napríklad? No na to veľmi nie som. Nie si veľmi ako okúpať sa, tak mne stačia jazero. No nemám rada veľmi more. Ak by som tam mala ísť tak na deň, ale aj to by som chcela byť aktívna a tak plávať, nie som veľmi na také vylihovanie pri mori. Sú hory a celkovo príroda pre teba zdrojom inšpirácie pre ďalšiu tvorbu? Áno. Podľa mňa to aj vidno v piesňach asi skoro v každej piesni spomínam hory a skoro v každom videoklipe sú aj nejaké zábery z hor. Hoci som si povedala, že je toho podľa mňa aj veľa, lebo v každej, fakt akože keď som si
tak prezerala tie svoje pesničky a tie videoklipy, tak v každej je nejaký strom, hora, skala alebo niečo. A potom som sa zamyslela nad tým, že či ich fakt nemám, že veľa. A potom som si povedala, že vôbec nie, že veď keď ich mám tak veľmi rada, tak prečo by som ich nemohla mať všade. Takže sú pre mňa inšpiráciou a aj takým niečím, čo chcem dávať do tých piesní aj do tých klipov. Sima, ty si už naznačila, že kam pôjdeš dovolenkovať, ale nič si nepovedala ešte o tvojich ďalších hudobných plánoch. Predpokladám, že ako správny umelec nespíš na vavrínoch, ale tvoríš ďalej, tak na čo sa môžu fanúšikovia v blízkej dobe opäť tešiť? No tak momentálne ten čas, teda energiu sme venovali tejto novej piesni, čo teraz vyšla, ale už mám zloženú aj ďalšiu takú, ktorú sa chystám teraz nahrať a chcem tomu nechať taký čas, že aby to bolo všetko tak v kľude a možno na jeseň tá pieseň tiež vyjde aj s videoklipom, ale teraz som si tak povedal, že tento rok budem mať taký skôr tvorivý a taký oddychový. Budeme síce hrávať, ale treba niekedy aj tak, že načerpať, a aby som potom mohla znova viacej zo seba dávať. Takže tento rok bude tvorivý, ale nebudem nejaká všade rozbehaná. Tá skladba na jeseň bude opäť prírodná? No to je dobrá otázka, lebo ja mám vlastne dve skladby a ja sa teraz rozhodujem ešte, že ktorú dám skôr. Nebude ale prírodná, ale možno tam budú nejaké zábery stromov. Mimochodom, ty si to už naznačila, že tento rok si dala taký pre seba, že chceš trošku spomaliť to tempo. Ty si to avizovala už v minulom roku. Zatiaľ sa ti to darí? Darí sa mi to. Našla som takú rovnováhu v tom, že nevypula som úplne, že teraz, že len doma som a takto. Zase ono to neznamená, že nebudem robiť nič. Máme to vlastne aj aktívne, ale nie tak nejak veľa, že už viem do decembra, čo ma čaká, že máme nejaké koncerty, ale mám tam aj voľno, takže sa neroztrhnem. Len tak sa stíšiš. Áno. Sima, ďakujem ti veľmi pekne, že si prijala moje pozvanie sem do prírody. Dúfam, že si sa cítila príjemne. Veľmi príjemne, ďakujem pekne. A želám ti všetko dobré a hlavne nech teda prichádzajú stále ďalšie a ďalšie tvorivé obdobia a nové inšpirácie. Ďakujem pekne. No a milí priatelia, aj vám ďakujem, že ste boli spolu s nami. Teším sa na vás opäť na budúce.